La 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 la. La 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 la. Nie. Hľadám ducha. Hľadám ducha. A topiť! Ajajaj, mama to. Ešte. Lebo hľadám ducha. Si sa smiala? Hľadám ducha. Ojebali ma, nič tu není. Dobre. Je to čisté ako moje trenky, čo si ráno dávam. Že deň jedna podporka hore, katakomby, všetko pozeráme. Tu niekto sa dosral, tu sú schody. Hore je kruh potom. Môžeme ísť domov. Zaškretneš, že nič. No nič tu není, krabice. Nechcem krabice, ducha hľadám. Prosím? Vladimirko, máš tam MF-ko? Vladimirko je mŕtvý. Máš tam MF? Sunshine, sunshine reggae. Let the good vibes get Terka, prečo blikáte? Videl som ducha.